Akož nie soundtrack tvojho života. 6 bab na dovolenke prvýkrát v živote. Tak som dostal takú dosť vážnu pusu. Smiali sme sa, objímali sme sa, do toho nám hral ten Bruno Mars. Puberta, bla bla bla. Soundtrack tvojho života. Medzi ľuďmi, ktorí už skočili na www.express.sk a napísali nám 1, 2 alebo 3 pesničky soundtracku svojho života, patrí aj Palo Šťatce a toto je soundtrack jeho života. Prvý song je od Goo Goo Dolls a volá sa Iris a je to pretože keď som si prvýkrát sadol do firemného auta, ktorého som sa strašne bál, tak vlastne v rádiu bola táto pesnička. Vysvetli mi, prečo si sa bál firemného auta. Pretože to je strašne komplikované auto a malo automatickú prehadzovačku a v živote som v takom aute nesedel a nikto mi nič nevysvetlil vlastne, že sa iba poslal chod tam a tam vybal to a to a ja som proste nevedel, ja som tam bol proste stratený v tom aute. No a tak to je celkom pochopiteľné, ak ste naučení jazdiť s manuálom a niekto vám nepovie a treba ísť s automatickou prevodovkou, tak si hlavne dávajte pozor na ľavú nohu, lebo to môže skončiť rozbitým nosom o volant, keď namiesto na spojku šliapnete na brzdu. Roxette, It Must Have Been Love, ďalší song soundtracku Paliho života, pre niekoho je to piesň z filmu Pretty Woman, pre ňoho Nočná romantika. To bola oslava 20 narodenín, bolo to na záhrade, boli sme tam asi 30 ľudia, rodina, kamaráti. Trošku sme to tam aj potom tak potiahli, že do neskorého rána. Potom sme sledovali hviezdy vlastne všetci známi, aj s kamoškou a púšťali sme si tú pesničku, nám to tak pripomínalo, takú romantiku, takú nočnú. All Saints prvýkrát som počul, keď som bol v Thajsku na dovolenke, to bolo minulý rok, tesne pred sviatkami a bolo to úplne geniálne, pretože púšťal som si stále túto pesničku dookola a pripomínalo mi to úplne také plážové prostredie, také nič nerobenie, azurovú pláž, krásnu prírodu, taký raj na zemi. Tá pesnička bola aj vo filme Pláž. Áno. S Leonardom DiCapriom, ty si bol aj na tej pláži, kde to oni nakrúcali? Áno, bol som aj presne na tej pláži, volá sa to Maya Bay a je to tam úplne krásne, je to proste raj na zemi, odporúčam každému. Keď sme tam na tej loďke išli vlastne na tú pláž, lebo to je tak vzdialené od toho ostrova, tak ešte aj na tej loďke nám toto All Saints Pure Shores hralo. Soundtrack tvojho života. www.express.sk Radio Express. Something to call
theme. Walk the desert, swam the shore. Many faces I have known, many ways in which I've grown. Moving closer on my own. To the beach, vezmi ma na pláž. To sú pekné slova. Však All Saints Pure Shores, pesnička, ktorá patrí do soundtracku života Paliho Šťavce. Aká je tá vaša? www.express.sk, dajte vedieť. Dobre, Janko, toto je Express, o chvíľu bude 9.